Dobrý, what the fuck? Čauko ľudia, zdravím vás, brácha net pri ďalšom videu a tentokrát máme ďalší unboxing. Dneska ideme unboxovať toto ajstičko. OK, dajte like, odber, čau. Koniec unboxingov. Na nejakú dobu koniec unboxingov. Ja vás vítam dneska pri hernom videu, ktoré si strašne vyžiadali. Aj to pokračovanie hry Getting Over It. Minule sme skončili niekde tam takto dole úplne. Ale ja som sa vyštveral hore, aby sme nemuseli zase sa štverať my. Čiže ideme rovno na vec, jak sa hovorí. Ideme na vec. Nice. Mám nový natáčací program, respektíve, akože už starý, ale dlho som natočil gaming. Je to Shadowplay a niekto mi píše na Discord a dosť ma to s***e. Každopádne mne tu niečo hovorí, ale ja myslím, že to mám vypnúť, tak ježiš ten Discord. Prečo ma to tak s***e? Kde mám telefón? Ja na ním natáčam do plaže. Keď na starom telefóne nemám oný Discord, nemám Discord. Držte hubu. By the way, dneska na Oldcrafte, kto si pamätá Oldcraft, like a komentár okamžite hneď teraz. Pretože kto si pamätá Oldcraft, tak neviem, či si pamätáte moju starú sériu z Oldcraftu, kde som mal taký svoj hrad ešte s mojou spoločničkou Angas. No a tak teda na ten Oldcraft sme sa jaksik vrátili. Áno, dobre, počujete, vrátili sme sa na Oldcraft. Na ten Oldcraft sme sa vrátili a normálne, ideme zabíjať draka a ja som z toho úplne prehypený, dneska zabijeme draka. Áno, ja viem, že je to Minecraft a všetci hovoríte, že oh my bože, on hrá hru Minecraft, to je hra pre deti. Ale ľudia, ten Oldcraft to je niečo úplne iné, to je tak, proste taká sranda hrať ten multiplayer a to je vanilla server, tam nemáte proste. Dobre, teraz som sa zakecal. Tam proste nemáte žiadne nejaké minihry a žiadnych kidov, pretože je tam veková hranica. To je jedna vec. A je to proste vanilla server, je to taká klasika, pripomína mi to hrozne také nostalgické svoje detstvo. Pokiaľ chcete video z Oldcraftu, tak 20 lajkov. No ja sa neviem dostať cez túto jednu pasáž, respektíve už som sa z nej dostal, ale som potom na záver spadol. Dobrý som. Šup. LOL! Hop. Nice. Máme to. Ešte sme tu hrať nejaký blues. By the way, nemám nič proti bluesu. Ale tento je taký nepríjemný. No tak. Prosím. Prosím. Poď. Easy money, boy! Neverím. Neverím, že si nebola vyrobená pre mňa, fuck! Skoro som spadol zase dole. Toto miesto si pamätám, oh shit! No pomaličky. Oh! Očkaj. Nie! Nie, ja už som tam bol! Ja už som tam bol, ja som sa tam videl, ja som si to predstavoval. Nie. Nie. Hop. Ne, čo som tu spravil? Čo som tu spravil? Nie, som úplne na zbodku, úplne dole. To čo je toto? Na to sme sa nedohodli. Lebo ja nepováž tam dať nejaké tiché pasáže, hej? A žiadne, že tryhard mode activated, lebo ťa zabijem. Ja sa teraz sústredím. Áááá! Pozri, teraz som začal kecať a zase spadol. Takže ľubio, pováž tam dať nejaké tiché pasáže, ak tam tryhardím. Oh shit, me. Oh damn, boy. Až toto video je venované Paťovi! Nášemu Puškymu. Pretože on zbožňuje Getting Over It. Toto video je venované tebe, Pušky. Dúfam, že to kúkáš. Napíš mi keď tak. Hop. Hop.
Dobre. A teraz to pôjde úplne easy peasy. Čekuj to. Hop. Hop, hop, hop. Tak nič. Druhý pokus. Easy. Už som sa to naučil. To je zase... Počkaj, kde bola zmena plánu? Jaj, áno. Už si pamätám. To je zase odkaz na Konexa. Ty to pozdravím Konexa. Pokiaľ to kúkaš, napíš mi. Hop. Lebo ja najpovaž tam dať nejaké tiché pasáže, hej? A žiadne, že tryhard more activated, lebo ťa zabijem. Hop. Hop. Ja som tam už bol! Dobre, teraz sa musím úplne vyčiliť. Úplne maximálne. Čiže nohy do tureckého sedu. Prijímam len pozitívnu energiu teraz. Hop. Nice! A sme hore. A sme zase hore. Wow. Nice, easy. No. Jeden týpek, už si nepamätám, jak sa volá, bože. Ja, áno, spomenul som si. Míša mi, neviem, či poznáte Míšu, ale mali by ste ho poznať, akože to je jeden z takých slavnejších českých youtuberov. Poradil, že tuto sa dá boostnúť, takže ja to idem vyskúšať, ak mi to nepôjde, tak na to kašlem a pôjdem normálne klasickou cestou. Ale toto robia väčšinou taký tí profi speedrunnery. Oh, ale skoro, skoro. Musíte uznať, že ja som tam bol. Počkej. Hop. No dobre, to nepôjde asi. Jak som to preletel. No počkaj. A minule som to sa dostal ďalej. No teraz mi to nejak nejde. Dobre, teraz som tu. A boost. Boost. Ja sa dotkol tej krabice! Ja by som tam spadol, kebyže nedám kladivo doprava, ja by som tam spadol, určite by som tam spadol, takže nehádajte sa so mnou, ja by som tam určite spadol. Proste som sa zachránil. Dobrý, what the fuck? Ja idem takto hrať. Hop. Niečo cítim lepšie. Oh, to bol pekný jump. Dáme dole sluchatka, nech to ani nepočujem tí zvuky. Dáme si klobučík pekný. Tak a teraz počujem zvuky toho stola, počujem zvuky tej myšky, čiže teraz spliniem s tým. A teraz mi to pôjde stokrát lepšie, ver tomu. Ver tomu. Kulhových pohyboch, hop. F**k. A naspäť sluchatka. Aaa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 
od tohto momentu to hrám z donútenia pre vás, ľudia. Pre vás. Kurňa! Baby squirrel use a sexy mother f***er. Preber sa! Mám nervy.
Nechcem, aby do toho čaju sa dostala rakovina. Ideme hrať ďalej. Zlakli ste sa, čo? Ja viem, že ste sa zlakli. Aj, už na to nemám nervy! Kvalita tejto hry je zlá. Je to zlá hra. Dokonca aj tu sa to píše. Quality bad. Ľudia, zapamätajte si, kde som. Zapamätajte si to. Zapíši si to do denníka. Kam až ďaleko sa bracha nedostá, pretože teraz padá. Yes. Oh. Som ešte vyššie. Už mám nervy z tohto. Ja sa to nechce hrať. Vôbec. Pravou rukou normálne takto len tu míkam z tú myšku a nič sa nedeje. Musím cítim tý kokozek. Ah, úplný magor. Už dávno táto hra vyšla s trendom. Nechápem, prečo ju chcete. Čo? Mne to neskáče! Dobre, stačí. Á! Kam ideš? Jaká spiatočka? Žiadna spiatočka. Jak by povedal Buzz Lightyear do nekonečna ešte ďalej, že? Hop. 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 Počkaj. Nice! Náš dnešný rekord, ľudia. Toto skrinujte, hej. To čo zastalo? Ľudia, ja som vám to povedal, toto skrinujte. Však som sa toho ani nedotkol, len tak ma to vypinklo. Videli ste to? Tak toto nech mi vysvetlí ten Bennett Fudič, jak sa volá, čo vymyslel túto hru. Tento nádej proste. Ja! Jo, jo, ne, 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 čo robíš, čo robíš, čo robíš, tam naspäť hore, na, hore, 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 hore. No páže. To je vec jedna. Malá diera, jak svinia a on proste do nej drbne. Takže pokiaľ sa vám toto video páčilo, pretože točím 26 minút a za 4 minútky musím ísť. Pokiaľ sa vám toto video ľúbilo, môžete dať like, napísať nejaký komentár. A natočím Oldcraft za 20 lajkov. Ak tam nebude 20 lajkov, tak ho natočím aj tak. OK ľudia, takže pokiaľ sa vám video ľúbilo, môžete dať like, napísať nejaký super koment, ľúči sa s vami Brachanet. Majte sa a čau.